trees are too. I have a girlfriend and she is so blue. Blue. Ale piśniałku, dupi zbija. Budziesz to mi? Budziesz mi, nie? Super, drży palce. A ty sa kolaš. Pozor! Otec to zvládne, poď tátko, poď, poď, dostaneš aj ty medailu. Šup, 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 šup. No krásne. Nevadí, nevadí, poď, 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 poď. Nevadí, maminka pofúka, no, podaj ho. Takže mali sme tu prvý páni, tak dúfam, že to všetko dobre dopadlo. Takže zatleskáme deťom. Dobre. Takže pripraviť sa, pozor. Bežíme, bežíme a raz, dva, raba, pomoc. Opatrenie, opatrenie. Po zelenú kuže, to nevládze, môže aj dojsť. Máme tu, ešte, ešte, poď, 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 poď. A máme víťaza, výborne, druhé miesto. Ričo, dobre? Ešte máte čas, pohodne. Musíme sa dojde harmonogramu. Takže, poprosím deti od 6 do 7 rokov s páskami zelenými. Všetci máte zelené pásky? Super. Ty? Roky. No dobra, drží palce. Ty. Roky. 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 Čas. A ty prečo nebežíš? Ja tu až osem, ja som zabudol. Dobre, aha, máme to akurát minúta do štartu, dobre. Takže, decka, počkajte, zoberiem si pišťalku. Neviem, kde som dal. Tu je, dobre. Takže, ak ste pripravení, ruky hore, ale počkajte, ešte tam máme takú tetu. Poza tú tetu prebehnete, dobre? Dobre? Takže, ešte raz, opatrne štart. Dobre, chlapci, aby ste sa nezranili, dobre? Jasné, hovor. Ani sa nezabijeme. Bože chrán. Tak, správne. Tak sa nezabite, nezraňte sa a ideme na to. Pripravení, ruku hore. Všetci? Dobre. Ruky hore a ideme. Takže, keď zapískam, štart, hej. Opatrne, dobre? Nespadnúť. Kto spadne, dostane poriti. Takže, pripraviť sa, pozor. Šup, opatrne, aj, presne. Tak, chudáčik sa nám zranil, ale nevadí. Maminka pofúka, skúsi ešte raz. Bežkaj. Zdenka, počkaj, tak môžeš ísť, kde tam, alebo on to dá. Pozrite sa, ten sprint. Aha. Poď, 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 ja máme víťaza. Krásne, ľudia, to je víťo. Perfektne, máme dve tretí víťa, pozor. Poď, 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 poď. Výborne, výborne, poďte, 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 chlapci, krásny výkon, výborne, výborne. Ruky máme hore, pripravené, dobre. Takže 3, 4. Pána Terejankovi na prehľadí nejaké veci s obsíkom, takže otočka prebehla, chlapi nám už naspäť. No super, pozrite sa, aké sú šikovné. Výborne, raz, dva. Výborne, máme víťaza, super. A ďalšie dve dievčatka, poďte, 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 šup, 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 už ste v cieli. Perfektne, gratulujeme vám, dievčatá, super. Paráda, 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 super. To, ten to bude víťaz. Koľko na to? Dobre, tak 8. Držím palce. Máš, koľko rokov, ako sa voláš?
Chlapci, ty sa koľko povoláš? Takže chlapci, máte ešte chvíľku čas. Dievčatá majú čas, ešte viac. Takže najprv odbehnú chlapci, potom dievčatá. Ale pozerám, že... Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Dievčat je viac ako chlapcov. Takže pripraviť sa, pozor. Opatrne, opatrne, poďte, poďte. Šetrite si síry, bežíte. A máme tam veľký boj o tretie miesto. Pozrite sa. Pozrite sa na ten súboj. Poď. Vyzrieť sa to prededa. Výborné, chlapci. Krásne, perfektne. Snáha bola. Výborný si. Poď. Už máš len kúsok. Výborne, veľký potles, chlapcov. Perfektne. Sladká odmena. Ďalší, výborne. Ďalšia sladká odmena. Takže babi, pripravené, poď sem. Dievčatá, opatrenie, dobre? Šetrite síly, dobre? Na začiatku pilianko a potom to rozpočte. Takže, pripraviť sa, pozor. Opatrenie. Šetrite si síly, babi. Šetrite si síly. Pozrite sa na tie výkony. Ktoré sa nám podľa mňa pekne, výborne, perfektne, výborne. Poďte, super tempo, perfektné, výborné tempo, výborné. Poďte, dievčatka, poďte, pijanko, máte čas, Elinka, poď, v pohode, poďte. Tu si babi šetria sily, v pohode. Tak sa tak, krásne, krásne, výborné, poďte, perfektne, super, veľký potles. Takže máme tu víťazky dve. A je tam veľký boj o tretie miesto. Hop, a je tam sa niekto. Poď. No krásne, veľký potles, krásny beh, krásny. A máme tam ešte jedného adepta, poď. Budeme musieť spraviť. Krásne, výborne. Zatleskáme všetkým babám, boli perfektné. Výborne. No. Takže, všetky deti, ktoré došportovali, dobehali, nech sa páči, opičia dráha, no, aj to môžu ísť ešte, ale dneska... Ideme chystať opičiu dráhu teda. Nech sa páči bufet, gulášik, palacinky, pivko, limonáda nejaká, káva, varené vínko, takže chodte. Deti, ktoré boli behať, ale aj iné si môžu ísť dať palacinky. Takže nech sa páči, tuto si môžete pozrieť vojenskú techniku. Všetko na také základné, no to je šanca zúrie, samozrejme na, aby sa ti nehýbala, keď po havárii, aby sa ti nehýbal. Výborne, 6. Tak ty si vyhral. Super. A naspäť. Výborne. Tak a ty už moc nešportuj. Takže není problém. A tí, čo vlastne majú disciplíny, je hokej, basketbal a opičia dráha, tak nech sa páči, môžu kľudne prísť na stanovisko. Štátu, opičia dráha je pripravená. Opičia dráha, nech sa páči, absolútne atletiku. Tam máme cirkusanské kúsky a pozerám, že chráňte, bože. Ďakujeme kolo, ešte bude ďalšie kolo s takým starším cestom. Tak ísť, tak ísť, ja si budem ešte, lebo pôjde na ruka. Ísť, hej?
Výborne, výborne. A šup do cieľa. Výborne. A stop. Perfektný čas. Pripraviť sa, pozor, štart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfektne. Zabudol som na toto. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne. A poď, zobereš, tu ideš. Teda polož. Tu ideš. Ešte raz, to isté. Pozakužel. Tak. Ešte raz. Ťažké sú. Skončí. A ešte raz. Zase skáte, bo ide perfektne. Výborne, poď. Výborne, polož. Super. Stop. Perfektný výkon, výborne. Pripravíme. Sekundičku vydrž. Prvo s časomierom. Dobre, takže ideme na to. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 repov, 1, hĺbšie, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, takže môžeme? Takže pripraviť sa, pozor, štart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poď. 10 repov. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, kšinky. Ťažké. Dobre. Ideš výborne. Poď. Perfektne. Výborne. Obídeme. Položíme. Super. Poď. Výborne, perfektne. Perfektne a stop. Top kill. Tak to ma mrzí. Pohode. 10 repov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zoberiem činky. Opatrne. Sú ťažké. Položím. Výborne. Tak, perfektne, tak je to lepšie. Výborne. Obídem. Zatiskajme jej, pokúdne košku. Výborne, ide. Poď. Výborne, poď. Perfektne, a ideme. Opatrne. Tak, položím a bežím do cieľa. Zatiskám, výborne. Perfektne. Super. Dobre. Tak, aby som mal. Dobre, môžeme? Takže. I 5, 6, 7, 8, 9, 10. Môžeme dál? Môžeme? Takže, vieš čo máš robiť? 10 švihadiel, 10 repov, zoberieš, položíš, obídeš, zoberieš, položíš, obídeš. No, takže, zabava,
to už je sportovkyňa. Pozbudíme ešte, poza, kúžele, ešte poza kúžele. Ešte tam musíš. Že, není krát, keď šviel, no? Vyskúšal si si? No dobre, pripravení. Takže, pripraviť sa, počkaj, to je takú celú. Dobre, pripraviť sa, pozor, štart! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne, poď. Položíš. Výborne. Poď. Výborne. Tam sa nám zadrhol, načiari. Kokos, vidíš si to. Výborne. Stop. Dobre. A ideš. Položiť. Dobre. Položíš to, jo. Taká špeciálna technika. Odídeš. Položíš. Dobre. Dobre, a stop! Výborne! Dobre. 6, 7, 8, 9, 10. Kliky. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Dobereš, položíš. Obídeš, výborne, ďalší, okolo kužela, perfektne, ešte raz, výborne, položíš a cieľ, stop, výborne, perfektne. We'll be right back.
Meter, ešte poď.
ešte pol metra, poď ešte kusok, kusok, ešte kusok, ešte kusok, ešte kusok, ešte kusok. A máš to za sebou, Branči, výborne. Pripravení, a na čo môžeme? Dobre, takže čas umiera, pripraviť sa, pozor, start. No, poď, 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 Maťo, pomaly sa tam silné nohy. Výborne, poď, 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 už si sa rozbehol. Poď, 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 výborne, poď ešte, poď, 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 výborne, už si v polovici, výborne. Výborne mu to ide, pozri sa na ňa, aha, poď, poď, ešte meter, pol metra, poď, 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 kúsok, kúsok, poď, stop. Výborne, výborne, Maťo. Dobre, takže, pripraviť sa, dobre, moment. Kasuniera, takže pripraviť sa, pozor, štart! Bele, poď! Máte! Dobre, dobre, poď, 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 dále, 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 super, rekto! Poď, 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 poď! Stoj! Výborne, gratulujeme! Pozor, štart! Výborne, výborne, poď, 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 záber, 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 poď, poď, už si po mne, poď, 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 poď. Pozri sa, mladý muž, ako mu to ide. Sto! Čo ho tak sa rozhodne za to zábru? Výborne, pozor, rovný, hlavou. Prezistu. Trápil som. Nevedel som si pomenúť. Dobre, to je nič, ty? A aká môže? Takže, časomiera, pripraviť sa, pozor, start! Poď, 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 poď. Výborne, výborne. Ty vole. Ideš sama, Majka, ideš sama. No, dobre, dobre, dobre. Tak mi nedáte to šlo, už mi nedáte. Dobre, dobre, poď, poď, poď. Ona sa aj vyzula chúďa. Topa má handicap. Zdeľko pánky, poď ešte pol metra, ešte metra, ešte metra. To je pivo do mňa.